takto máme my zazmluvnených na papieri 600 bytov. Tam bolo 11 developerov. My sme si s nimi sadli a povedali sme, že poďme sa baviť o tom, že kde má význam tú výstavbu zahustiť a my vám zmeníme územný plán tak, aby ste mohli stavať viac bytov. Zase ste z toho vyťahli byty? Zase sme z toho vytiahli byty, samozrejme, pre naše mesto. Nemusí sa o nich bať, oni sú v pohode. Akože. Nie, ja sa bojím o tých ľudí, lebo akože tie byty, vieš, že čím viac im naložíte úloh na krk, tak o to tie byty sú drahšie, samozrejme. Koľko má developer zarobiť na jednom byte? Kde je tá hranica toho developera, kde povie, OK, tak už mám zarobené. Väčšinou mám pocit, že nie je nikde tá hranica. Je to do nekonečná. Tu si dovolím oponovať, lebo tým, že veľa cestujem a pozerám si aj iné trhy, tak je oveľa väčšia ochota zarobiť menej, keď vieš, že do 2 rokov staviaš a vieš, že staviaš. To je fér, ale na druhej strane ja férovo odpovedám, že sme veľa preto urobili, aby tá neistota bola minimálna. Ale keď ľudia na okresnom úrade majú tabuľkové platy... A vlastne ten človek nakoniec rozhoduje o tom, že či sa postaví za 150 miliónov nejaký projekt alebo nie. Ale s tým, čo im štát dovoluje robiť. A to je proste málo zle zaplatených ľudí.